brehu malého Dunaja, tieni totémov, kamaráti skôr nespedia, dobrou náladou. Príroda je ich domov, mesiac ochrancom, od Rusa pieseň znie, letí nad krajinou. Raz príde čas, keď znovu sa zídeme, potom naše duše spomienka zohreje. A opäť s gitarou sa krajinou túlame, krásne kúty prírody radi poznávame. Vtáky, lesy i zver stále si chránime. Nech kus tej prírody aj iným zostane. Raz príde čas, keď znovu sa zídeme, potom naše duše spomienka zohreje. Spomienka zohreje. Špricek viek! Znova sa ospravedlňujem, lebo ozaj mi bolo vytknuté a právom, že keď jednu pesničku za rok hrám, aby som sa aj poriadne naučil. No ale bolo by treba vypnúť playback, vieš? No, kamarádi a kamarátky, dovolte, aby som vás ja v mene ivanských kamarádov, organizátorov tohto jesenného ivanského táborenia privítal. Všetkých, čo ste tu samozrejme, aj čo tu boli včera, v piatok. Srdečne ďakujem všetkým, čo sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o to, že toto existuje. Krátka, či niekto donesol na spoločný stôl, či sa pričinil prácou alebo nejakým spôsobom. A samozrejme vám všetkým, čo ste došli, lebo bez vás by toto jednoducho nebolo. A hudobníkom, ktorí sa postarajú, myslím, že áno, že sa postarajú o hudobnú zábavu. No nemáme gitaru, keď tam si no, sa berú gitaru. vlastne všade vzala basu. No, takže bude na stole niečo nachystané na nejaký poživeň, čo sme si doniesli, to si aj pojedzme, jak sa vraví. Ale my sme si urazili dneska mučné jedlo. Tu aj mučné, máš smolu, tu aj bečka. Dáme do kotlíka nejakú kapustnicu, za chvíľu šupneme aj nejaké vínko, keď sa zozimí, aby nám bolo teplejšie troška. A ešte raz všetkých srdečne vítame. Ahoj! Moc sa nerozchádzate, dostanete aj upomienočky. No. Ešte raz ďakujeme a ďakujeme aj tam hore, že konečne v Ivánke veľa neprší. Neprechme to! A ešte kamarádi, keď vás môžem poprosiť... Keď vás môžem poprosiť, aj keď toto není potlak, slezina alebo niečo také výročnejšie, významnejšie, bolo by dobre, keď sme si chvíľkou ticha uctili kamarádov, ktorí sú není medzi nami a boli by tu určite radi. Ďakujeme, preto je chvíľka ticha, aby sme nemuseli tichať na tú minútu. Ďakujeme a spoločne sa zabávame. Zabávame, sme radi, že ste tu. Ďakujeme. No, aj on už padol.